Pašov teraz neúplne ideálny center alebo výhod. A tak je tu príležitosť pre domácich. Čouze. Tandir a 1-1. Tak domáci v 10. minúte vyrovnávajú na 1-1. A kto iný ako Ismar Tandir. Takže tá nahaňačka medzi domácim strelcom a hostujúcim a má svoje pokračovanie. Ismar Tandir. Tam mal pomerne dosť času Dubeň a k nemu nepristúpil. Mal tam už predtým v súboji Kostadinova.